Zdravím všetkých sektorákov, ja som Tomáš a dnes sa nachádzame v Bratislave na Game Salóne. Je už pre tradíciou, že počas nabitých 3 dní sa staráme o program v podobe prednášok z tvorby hier alebo prípadne zo samotného vývoja. Ak vás zaujíma daná problematika, neváhajte nás navštíviť. Najbližšie sa uvidíme na Anime Show 2025. V druhom a oveľa väčšom stane, než bol náš Game Salon, si viete zahrať napríklad hry, ktoré boli prezentované na prednáškach, či už to boli rôzne preview verzie alebo doteraz nevydané verzie hier. Ak si ale chcete zahrať len tak s kamarátmi, nachádza sa tam množstvo retro konzol, prípadne starších konzol, ako napríklad PlayStation 3, PlayStation 2 a môžete si zaspomínať na hry vášho detstva. Prípadne sa môžete zapojiť do zaujímavých herných turnajov, ktoré organizujú naši partneri, alebo si len tak zahrať Nintendo stánku so svojimi deťmi alebo rodinou. Bye.